Skutočne? Archa? Ako Archa zmluvy? Áno. A ak je tu, bol by to najvýznamnejší objav v ľudských dejinách. Prípad zavraždenej archeologičky. Čo sa deje? Našlo sa telo. Ho dovedie k tajomstvu. Konečne som na pokraji objavu, ktorý môže zmeniť tok dejín. Ktoré sa nemal nikdy dozvedieť. Na toto si bol vychovaný. Toto je tvoj osud. Čo máte v pláne? Staroveké proroctvo. V sobotu o 22. na Wow.